Deň Zeme oslavujeme 22. apríla. V tomto roku si skutočne bohatý a zaujímavý program pripravilo pre školákov a rodiny s deťmi naše Banické múzeum. Tohtoročnou ústrednou témou Dňa Zeme v Banickom múzeu je voda. Múzejníci poukázali na jej dôležitosť v živote človeka a v prírode. Vysvetlili školákom, ako to s vodou v prírode vlastne je a čo je vhodná a nevhodná regulácia vodných tokov. Cez pokus sa tiež zamerali na problematiku znečistenia vôd a dôležitosť ich čistenia a opätovného využívania. Porozprávali sa s deťmi i o ďalších spôsoboch šetrenia s vodou. Niektorí školáci si zasa vypočuli prednášku o vode v jaskyniach, prehliadli si prírodovednú expozíciu múzea a mali možnosť vidieť zaujímavé zbierkové predmety, ktoré sú obvykle uložené v múzejnom depozitári. Nakoniec si žiaci zasadili svoj vlastný stromček, ktorý si zobrali so sebou domov. Starších školákov čakala zaujímavá prednáška veterinárky Andrej Balážovej zo správy Národného parku Slovenský kras o mokradiach napájaných vodami slovenského krasu. Podujatie prebiehalo počas celého dňa v zážitkovom centre Sentinel v rámci Župných dní Košického samosprávneho kraja. Od 8. do 13. hodiny boli pripravené aktivity pre žiakov materských a základných škôl. Od 13. do 16. hodiny múzejníci pozvali na podujatie aj rodiny s deťmi. Cesta na Guyapalak patrila jednoznačne medzi tie najhoršie v našom meste. Po rokoch sa však konečne našlo riešenie a táto cesta už nepripomína tankodrom. Mesto Rožňava plánuje v opravách pokračovať. Ďalšie rekonštrukcie čakajú aj na cestu na Špitalskej ulici. Chodníky budú opravené na uliciach Zakarpatská a Šafáriková. Teraz sa nachádzame pred Kyjevskou 7, kde pani Fenvešiová s ďalšími obyvateľmi bytového domu zrekonštruovali, respektíve upravili priedomie tohto bytového domu, kde vysadili rastlinky, celý tento priestor upravili do veľmi peknej podoby a ja verím, že čím ďalej, tým viac takýchto krásnych priestorov budeme mať v našom meste. Máme niekoľko podobných projektov aj v ročníku 2024. To znamená, že ľudia už zistili, že takýmto spôsobom je možné upraviť priedomia bytových domov. My sme veľmi radi a ja verím, že čím ďalej, tým viac ľudí prejaví túto možnosť záujem. V roku 2023 sme boli úspešní s projektom Svätý Florián. V rámci tohto projektu, ako môžete vidieť, bola jedna klasická zbrojnica opatrená príslušnými nápismi, bola zakúpená a nainštalovaná socha Svätého Floriána, patrona hasičov, a rovnako tak bola vyrobená pamätná tabula k dnešnému dňu a tým pádom sme vytvorili pietné miesto pre našich zosnulých členov. Osemnásteho apríla aj Rožňavu zaplavila žltá farba. Bol totiž deň narcisov a ako každý rok, ani tentokrát na ňo nezabudli ani rožňavskí dobrovoľníci. Stretnúť sme ich mohli skutočne po celom meste, a to tak v organizáciách, spoločnostiach i v uliciach. Deň narcisov je jedinečná verejnoprospešná zbierka Lígy proti rakovine a práve tento krásny žltý kvietok je jej symbolom. V tomto roku išlo už o 28. ročník, kedy sme si na svoje oblečenie či doplnky pripínali žlté narcisy. Robíme to na podporu všetkých, ktorí čelia tejto zákernej chorobe. Tým, že prispejeme do zbierky a pripneme si tento jarný kvietok, vyjadrujeme podporu a spolupatričnosť onkologickým pacientom. Rožňavčania aj počas tohto dňa opäť raz dokázali, aké majú obrovské srdcia. Finančne zbierku podporil každý, kto dobrovoľníkov stretol a s radosťou si žltý narcis pripol.
Rožňavčania, ahoj! Práve na tejto lúke nad pamätníkom Jana Pavla II. Sa bude konať 11. mája v sobotu jedno úžasné podujatie, a to Vatra Slobody. Tešiť sa môžete na Vatru Slobody samotnú, takisto sa môžete tešiť na skupinu Trial, ktorá vám zahrá do tanca a do zábavy, ale aj na vlastné ohniská, okvapkané chlebíky a skrátka plno výbornej zábavy v lone nádhernej prírody pod Rákošom. 11. mája sa na vás teším. Príďte.